Na upečenie rážneho chleba sme použili pekáreň od spoločnosti Gorenie BM 900 AL. Do nádoby na pečenie nalejeme vodu. Prilejeme 1 odmerku olivového oleja, pridáme kryštálový cukor, sušené droždie, sušené mlieko, prisypeme hladkú múku, rážnu múku, a nakoniec pridáme soľ. Nádobu na pečenie vložíme do pekárne. Zvolíme základný program 1. Farbu kôrky nastavíme na medium. Veľkosť chleba 900 g a zapneme pekáreň. Čas pečenia je 3 hodiny. Upečený chlieb vyberieme z pekárne a necháme vychladnúť.